Takže čaute, to som ja, Martin. Dneska si idem zahrať Brawl Stars s mojou prvou legendárkou so Spikeom. Neviem, kto si vôbec pozrie toto video, ale napíšte mi do komentára, že čo si myslíte o mojich videách, napriek tomu, že sú otočené ako sú otočené. Oh my god. Let's go. Hádi, kde ste? Tu si bavíš. Políčka. Ja som fakt... Boha, tak na čo ideš za ním ako najväčší gec? No postrieľaj. Nestrieľaj po mne. No čo vám poviem, knock-out mi boh vie ako nejde, tak ideme Brawl Ball však. Prečo nie? Skúsime, vyhráme, uvidíme. Alebo prehráme. No ja netočím vôbec tak často, lebo som... Čo ja viem ako to povedať? Gec. Karlík. Karlíky. Moje. Poď, ideme. No tak dobre, ja idem. Nepočúvajte, ja som najväčší L asi. Dáš mi tu. Tak, poď. A prosím, traf sa. Pasuj. Pasni mi to. Há, geci. Už je to moje. Inak to neberte vážne, čo som urobil. To som urobil len tak zo srandy, že však prečo nie. Á, dáme play again. Boh vie, aký boh som nie, ale však prečo nie? Zahráme, prehráme, uvidíme. Zase prejde na Buzz. Kamán, tak nenavidím Buzza. Why? Why? No to je tak nouzky zravno. No, choďte, geci. Prosím, Wi-Fi, choď preč, si dobrá. Dá sme si myslíme. Také geci, už idem na vašu bránu. Uteď, Maxík! A neskáp! Skápal. Aj ten skápal.
Žijem. A on zomrel. Ha, Kidži. Nahraj, pasni mi ju. Ty si riadný deč, kámoš. Idem pre ňu. Boha, tak toto som mal také šťastie, kámo. Ste museli všetci vidieť, že ja som taký ľahký. Aspoň sa mi zdalo, že to vidíte. Teraz nejdem. Poď. Tentokrát ti to vyšlo. Tak čo vám poviem, dneska sa s vami lúčim. Ahojte, čaute. A vidíme sa na budúce.